bylo tam napísané, že taká tupa. Ahojte, vítám vás u hry Taká dva, ďalšie pokračovanie tejto dobrej hry je tu. No, máme tu vyšerečne Primo has something. Ten Primo, neviem čo chce robiť, určite to bude niečo zlé. To mi je úplne jasné. Ideme hore. Ideme používať tento plamenomet. Vidím, že nie som sám. Koho to napadlo? Staviteľstvo, všetko tu máme, ale teba chcem ťa, poď, tak, zomrieme a je to zle, znamená, že musíme žiť. Opa, a to sa nie. Tak. To urobíme takýmito navádzacími raketami. Pomeňme. Tak. Takto. By... O, oj, oj, oj. Táto nová zbraň sa mi ľúbi. Páči sa mi fakt. Dobrá je. Doma. Oh,
Oh, sacriš. No, jaj. Te nás to nám trošku zrychlení. Dobre, navádzacia palba, Pedro, bum. Čau. To sú mňa. Hrozné. Tak už som opäť tu, tam kde to minule skončilo. Máme tu... Máme všetko potrebné a už by sme mohli konečne doraziť do ďalšieho levelu. Lebo... Už... sa to začína nejak preťahovať. Táto je ich konštrukcia. No, super. Super. O, Ježiš.
Oh, vagyunk. Tak to by to išlo. Oh, čo je? Sakriš! Dáme to teraz, trošku. A už je. Finish. Je tam nejaký plyn. O bože, táto misia sa ešte neskončila. Oj. Zase. Oh my god. Jo. Jo, dobre, čiže extrémne náročná misia, konečne uspätá, dúfam, že sa vám táto misia páčila. Nechajte nejaký ten like, koment alebo odber aspoň za tú moju snahu. Tak zatiaľ, čaute.